Môžeme začať? Môžeme, no. Vážené dámy, vážení páni, dovolte, by som vás privítal na obecnom zastupiteľstve. Tým pádom aj otváram zasadnutie obecného zastupiteľstva. Na úvod by som chcel určiť zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Zapisovateľa by som určil Milku a overovateľia na to bol predtým. Teraz by mohla byť Radko by mohol byť a myslím si, že Dano naposledy bol Jožo. Takže navrhujem pána Horváta a pána Dubravca. Dávam hlasovať, kto je za. Ne? Dobre. Ďalší bod programu je schválenie programu dnešného zastupiteľstva. Myslím si, že všetci dostali program, ktorým sa bude dnešné zastupiteľstvo uberať. Dávam hlasovať, kto je za tento program, aby sme sa uberali týmto programom. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďalším bodom je kontrola uznesení. Na minulom nebolo žiadne uznesenie. Ďalší bod je číslo 5, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky. Ja to tu prečítam vám tento návrh plánu, aký tu je. Prvý návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na obdobie prvého polroka 2024. Kontrola majetkových prevodov za rok 2023. Kontrola hospodárenia a správnosti zostavenia finančných výkazov obce za rok 2023, kontroly na základe uznesení obecného zastupiteľstva obce, prípadné kontroly mimo plánu kontrolnej činnosti z vlastného podnetu na základe skutočností zistených pri výkone činnosti hlavnej kontrolórky, plnenie úloh hlavného kontrolóra, správa o kontrolnej činnosti za rok 2023, vypracovanie odborného stanoviska k návrhu záverečného účtu obce za rok 2023, návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2024, podľa možnosti zúčastniť sa na odborných seminároch, školenia hlavných kontrolórov, spolupráca pri tvorbe koncepčných majetkov, organizačných smerníc VZN obce. Dávam hlasovať, kto je za tento bod, túto činnosť. Ako? Tak za túto správu. Dávam hlasovať, kto je za túto správu hlavnej kontrolórky. Proti? Zdržal sa niekto? Ďalší bodom je správa hlavnej kontrolórky o ukončení roka 2023. Neviem, či túto správu mám celú čítať, alebo ste si čítali. Hlavná kontrolórka nemá žiadne námietky voči tomu, akým spôsobom postupujeme, alebo riešime veci na obecnom úrade. Vytkla nám akurát tak zriadenie komisie, o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov. Túto komisiu, no. Hlavná kontrolórka vytkla dve veci. Prvá vec je, že my keď berieme na vedomie, čo som si všimla aj po ostatných obecných úradoch, nikdy tam nebolo hlasovanie za toto uznesenie, ale je nejaký výklad zákona, že aj keď je uznesenie, že starosta o niečom informuje a dáme do zápisnice, že sa to berie na vedomie, tak treba toto uznesenie schváliť. To je jedna vec. To není nejaké vážne, akože, lebo hovorím, nemajú to ani susedné obce, som to poverala. A druhá vec je, nezriadili sme komisiu, ale tento zákon platí už veľmi dlho a teda nikdy sme tú komisiu nemali, ale zo zákona je to jediná komisia povinná zriadiť a komisia na ochranu verejného záujmu. Takže len tieto dve veci. Ostatné veci, čo zisťovala, vlastne to bola kontrola. Ona robila kontrolu plnenia uznesení obecného zastupiteľstva dlhá za rok 2022. A teda vytkla nám len teda tieto dve veci. Ona si to teda preveruje
dosť tak poctivo. Takže myslím si, neviem, že či to treba celé čítať, ale je to na 3 strany. Takže iba toto je také podstatné z tej kontroly. Všetko vyplynulo, že tie uznesenia sú vlastne platné, nie sú neplatné, normálne to je ďalej. Áno. No a vlastne teraz túto správu, ja len toľko by som chcela, že táto správa sa neschvaľuje ani nič iné, ona sa iba prijíma na vedomie. A teda uznesenie bude asi také, že obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o ukončenej kontrole číslo 3 z roku 2023 a teda starosta dá hlasovať za toto uznesenie. Doplniť, je tam možnosť aj taká, že niekto zahlasuje proti alebo žiada doplnenie, že sa nestotožní s tým materiálom. To je asi všetko. Takže dávam hlasovať, kto je za takéto uznesenie, že to berie zastupiteľstvo na vedomie. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Bod číslo 7. Zriadenie komisie podľa článku 7 odstavec 5 zákona 357 z roku 2004 zbierky zákona o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejného funkcionára, daných neskorších predpisov a voľbe jej predsedu a členov. Túto časť to si im tiež presývala poslancom, alebo to mám prečítať im? Ja som im posielala, myslím si, že všetko. Áno. Takže máte aj túto odpoveď k tomuto bodu číslo 7, ste dostali a prečítali ste si to všetci? Alebo to mám tu načítať vám? Prečítať, čo tam ohľadom tej komisie? Ne, to nemusíš. Ja si myslím, že nie. Takže treba si určiť predsedu tejto komisie a členov. Minimálny počet členov by mal byť tejto komisie, by mali byť 3. A musí byť z radou poslancov. Áno, a z radou poslancov musia byť títo členovia. Takže koho by ste navrhli za predsedu tejto komisie? Rada. Má niekto? Ja nemôžem byť, ja som predseda kultúrnej, Alenka je... Ako môžeš? To nevadí, môže byť aj ďalšie. Ja som Áno, tak preto to je... nemám s tým problém, ako... Nie, že chcel by si byť, či nechcel by si byť? Nebudem sa do toho tlačiť, ale tak nemá to, nevidím to. A čo vôbec robí tá komisia? Je to prečo. Výťažok z tohoto všetkého, teda čo tu je napísané k tomuto bodu. Kreovanie komisie ako orgánu obecného zastupiteľstva je vo vyhradenej kompetencii obecného zastupiteľstva, je jediným z orgánov obecného zastupiteľstva a svojou činnosťou zodpovedná obecnému zastupiteľstvu. Komisia ako orgán obecného zastupiteľstva je nezameniteľná s orgánmi obce, medzi ktoré patrí výhradné starosta a obecné zastupiteľstvo, vymedzené podľa paragrafu 10 odstavec 1 zákona 369 z roku 90 o obecnom zriadení. Starosta nemá oprávnenie zasiahnuť do procesu kreácie komisie obecným zastupiteľstvom. Jedinou výnimkou je situačné oprávnenie starostu obce vo vzťahu k uzneseniu obecného zastupiteľstva, ktoré sa týka komisii podľa paragrafu 13 odstavec 6 zákona o obecnom zriadení. Podľa paragrafu 10 odstavec 2 zákona o obecnom zriadení obecné zastupiteľstvo môže zriadovať komisie ako svoje stále alebo dočasné poradné iniciatívne a kontrolné orgány. Komisie sú založené z poslancov a ďalších osôb zvolených obecným zastupiteľstvom. Obecné zastupiteľstvo vymedzuje zloženie a úlohy komisie. Obecné zastupiteľstvo je oprávnené podľa paragrafu 11 odstavec 4 písmeno N zákona o obecnom zriadení zriadovať orgány na samosprávu obce, medzi ktoré patrí aj komisia obecného zastupiteľstva. Komisia je fakultatívnym orgánom obecného zastupiteľstva, teda komisie vo všeobecnosti nie sú povinné zriadovať. Výnimku z fakultatívneho kreovania komisí obecného zastupiteľstva vymedzuje osobitný predpis, ktorým je
ústavný zákon číslo 357 z roku 2004 zbierky zákona o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejného funkcionára. Podľa ustanovení zákona o ochrane verejného záujmu je obligatórium komisia na ochranu verejného záujmu. Je to komisia, ktorá je zriadená v každej obci povinne obecným zastupiteľstvom, pretože osobitný predpis vyžaduje jej zriadenie. Členmi tejto komisie môžu byť výlučne poslanci obecného zastupiteľstva. V článku 7 odstavec 5 ústavného zákona o ochrane verejného záujmu je zakotvený minimálny počet členov komisie a na ochranu verejného záujmu, a to 3 členov. Vytvorenie komisie na ochranu verejného záujmu je povinnosťou obecného zastupiteľstva v súlade so zákonom verejného záujmu. Komisiu o ochrane verejného záujmu nemožno nahradiť obecným zastupiteľstvom, pretože to ju má povinnosť podľa osobitného predpisu zriadiť. Je to obligatórna komisia, čiže povinne zriadená komisia obecným zastupiteľstvom v každej obci. Ja by som ešte tak povedala, že tejto komisii sa predkladá to oznámenie, ktoré musí starosta dávať do 30 dní po zvolení. To je oznámenie, sa to volá funkcií a proste je to majetkové priznanie povedané. A potom tej komisii sa predkladá, lebo starosta toto majetkové priznanie predkladá každý rok do, neviem, či teraz do 31. marca alebo do 30. apríla. To je podľa zákona. Musí ho predložiť a my sme to vždycky predkladali zastupiteľstvu. Nikdy s tým nebol problém, ale jednoducho, že táto komisia musí byť, tak sme ju museli zriadiť. A teda bude sa predkladať tej komisii. Áno, ako v podstate áno, lebo môže zastupiteľstvo povedať, že bude mať 5 členov. Áno. Dobre. Tým pádom v podstate aj všetci môžu byť členovia. Tým pádom môžu byť aj všetci poslanci členovia. Nemusia byť traja určení, môžu byť všetci členovia obecného zastupiteľstva, môžu byť členmi tejto komisie. Áno. Keď sa tak rozhodnú, je to vybavené. Takže čo? Rozhodli ste sa jak? Teraz áno. Ja by som prečítala návrh uznesenia. Dobre? Ja som si to tu pripravila, lebo je to vlastne tak, jak na ustanovujúcom, že obecné zastupiteľstvo v Dlhej po A zriaďuje komisiu na ochranu verejného záujmu. Teraz po B volí predsedu komisie na ochranu verejného záujmu a ďalej volí členov komisie na ochranu verejného záujmu. A teraz teda by som poprosila starostu, keby dal hlasovať, teda, že kto je za zriadenie takejto komisie. Takže dávame hlasovať, kto je za zriadenie tejto komisie. Takže 4 hlasy sú za. Proti. Som si to tu ja zapísala. Dobre. Teraz za zvolenie predsedu. A predsedu. Pána Horváta, Radoslava. Môžeš aj ty sám za seba hlasovať. Takže 3 hlasy sú za. A teraz by som mal za členov. Sú všetci teda potom. Oni tu Emila. No ale voliť... Ja si nemyslím, že... Väčšina hlasov si, ne? Takže dávam hlasovať za to, aby boli všetci zastupiteľstvo členmi tejto komisie. Komisia 5 členov. Áno. Dobre, takže všetci sú za, proti, nikto sa nedržal. Dobre, ja potom prečítam ešte tie uznesenia, aby to bolo v poriadku. Ďalšie bode číslo 8. Schválenie zásad podávania, preverovania a evidencie oznámenia týkajúcich sa kriminality alebo inej protispoločenskej činnosti. Treba tento bod celý čítať. Ste si to čítali? Zodpovedná osoba za takéto veci, čo sa týka tejto kriminality v našej obci, je kontrolórka, ktorá všetky tieto sťažnosti a oznámenia by mala riešiť. Je tu toho asi na 3 strany čítať. To
toto bude vyvesené potom aj na stránke obce. Dobre. Keď sa to schváli. Ona tam poslala aj tie zásady podávania, preverovania. A mňa strašne zaujímalo, že na konci v tom článku 10.5, že oznamovateľ musí poskytnúť také osobné údaje, ktoré sú pravdivé a aktuálne, aby sa neznarilo preverovanie, že ak donútime toho človeka, keď sa tam podpíše, že je už konfička a pošle nám to. Tak už za to si bude zodpovedný on sám, za tie údaje, ktoré poskytne. No to myslím, že keď to bude anonymné, ne? Je tam aj zvláštne riešené, anonymita, ale teda ostatné sú tam, že máš tam uviesť pravdivé údaje a svoje, ale jak donútiš toho občana, keď sa pošle písemne, aby to tam dal? No to ho nedonútim nijak, no ale tak už za tie svoje údaje, ktoré tam on uvedie, bude si musieť byť zodpovedný on sám, ne? To je asi kvôli spätnej väzbe potom, nie? Áno. Asi to treba kriminálne. Dobre, dávame hlasovať za, kto je za schválenie tohto podávania takýchto informácií týkajúcich sa tejto kriminality. Kto je proti? Zdržal sa nikto? Bod 9. Oznámenie funkcií, zamestnaní činnosti a majetkových pomerov verejného funkcionára. To sa týka mňa. Takže funkcie zastávam ako funkciu starostu, zamestnaný som ako na obecnom úrade ako starosta, činnosti, ktoré a majetkové pomery, ktoré mám, tak vlastním auto, dom a pozemky, ktoré som zdedil po rodičoch. Ale je to tu v spise nahľadnúť, to ste sa môže na to pozrieť. Nemá nikto k tomu, tak môžeme to dať odhlasovať. No, to uznesenie bude potom tak, že áno, obecné zastupiteľstvo berie na vedomie predložené oznámenie funkcií zamestnaní, činností a majetkových pomerov verejného funkcionára. To je celé tam činné. Tak netreba tam hlasovať. Dávam hlasovať za tento bod číslo 9. Kto je za návrh? Proti nebol nikto, zdržal sa nikto. Bod číslo 10. Návrh na zvýšenie platu starostu. Tento bod navrhol poslanec, tak poprosil by som poslanca, aby sa k tomu vyjadril. Tento bod som navrhol na základe už tých 2 mesiacov, čo tu už pracuješ a vo všetkom si bol ústretový. Teraz sme to požiadali, aby si dal spraviť cenovú ponuku na projekt chodníka vrchného odbytovky hore, si to vyrieši behom týždňa. Cenová ponuka za chvíľku sa bude teda odsúhlasovať, či dáme spraviť ten projekt. Oslovil si vodárov, oproti bytovke pred krampom, že tam stála 20 rokov kuse voda, do tej cesty sa to spravilo, teda vyriešili to tí vodári. A ide sa čistiť ten potok pri družstve, čo sa vylieva, čo si rado aj tí stúpaní, ale tá pani dala medzi tým výpoveď. Už tam nerobí. Boli tu, keď môžem k tomu potoku, boli tu teraz na obhliadke toho, ide sa tu vyrezávať okolo 90 stromov, z toho potoka idú dávať preč, ktoré to je od družstva až, neviem, či to nejde po Emila Izakoviča, pôjde pomaly, tak 90 stromov tam je označených, ktoré sa idú vyrezávať. Problém je trošku s Kozárovským náhonom, rado za tebu. Tie dve vrby s tým majú veľký problém, to nemajú vodohospodári na starosti, ale iná časť tam je odvetvia. To tam strašne dlho trvá. Ten pán, s ktorým som to riešil, tak ten tam rozprával, že najprv nemal firmu, potom potreboval zase, že povolenie od životného prostredia, firmu som zohnal, v Dlhej bola firma Ochota, ktorá to bola ochotná tieto dve verby vyrezať, štierkári by to zobrali, už mu tá firma Dlhovská vadila, že teda to musí zase on nájsť tú firmu. Skrátka je to s ním trošku dosť ťažké jednanie, ale však snad sa to nejak podarí ukopať a tí vrby sa tam to rozstráňa. My to nemohli vyrezať minulý rok, alebo teda v ciari, keď sa to dávalo, ale to nestíhali, to vegetačné obdobie kľudu, takže oni slúbili, že dojdu takto na jeseň, takže dodržali to, že slúbili. Ja som rád. Na rozhodných, ktorých ľudí, čo mi nastúbovali. K tomu platu starostu som chcel ešte, že vybavuje sa už aj stavebné povolenie na chodník, čo už finišujeme. Za chvíľku aj sa budeme baviť, chceme spraviť obecnú zabíjačku, takisto bol starosta ústretový, že nás tým pomôže. Pán Izakovič navrhol 40% navýšenie, čo nemám proti tomu výhrady, ja s tým súhlasím.
môžeme dať za to, keď tak je hlasovať. Ja poviem k tomu len navýšenie platbu na Dobrejša, aj Peter Fandl. Ja nie som vôbec proti tomu, ale dopredu že sa zdržím, ako sme príbuzní. Bolo by to také. Samozrejme, keď zbadáme za 2 roky, za 3 nečinnosť starostu, môžeme sa k tomu vrátiť, môžeme to prejednať. Znovu opakujem, nie som proti navýšeniu toho platu, ale sme rodiny príbuzní, nebolo by to dobré. Hlasovať. Tak hlasovať. Či sa k tomu vyjadra ešte? Ja neviem, či sa k tomu vyjadrovať. Ja som za, môžeme hlasovať, takže... Takže dávam hlasovať, kto je za... Tak som hovoril, za zvýšenie platu starostov 40%. Tak traja sú pro, za. Ja to vyrátam, aby ste vedeli presne, čo pôjde do uznesenia obecného zastupiteľstva. Dobre? Neviem, či tam budem musieť dať celú sumu alebo percentá. Neviem. Ale do uznesenia pôjde, že obecné zastupiteľstvo v Dlhej určuje v súlade so zákonom Národnej rady Slovenskej republiky číslo 253 z roku 1994 o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest, znení neskorších predpisov, mesačný plat starostu primátora vo výške 3013 eur. Dobre? Takže takto to bude navýšený 40% a budú tam obidva tie aj 40% aj tá suma. Dobre? Máme tu ďalší bod číslo 11, prejednanie žiadosti. Je to žiadosť pre seniorov z Križovaní nad Udváhom, ktorí nás žiadajú o nejaký finančný príspevok pre tento dom seniorov, na základe ktorých potom týchto príspevkov, keď dostanú od obcí alebo nedostanú, tak riešia pre týchto seniorov Vianoce, Mikuláša, Štedrý deň a tak ďalej. Takže poslali na takúto žiadosť, takže chcel by som, aby sa k tomu poslanci vyjadrili, že či sa im niečo prispieje, aká suma, alebo sa im neprispieje. Nech sa k tomu každý vyjadrí. No a na základe toho, že som teda, mám na starosti túto komisiu kultúry, tak radšej by som bol, keby sme to dali do nejakej akcie našej, keďže nemáme v tom dome seniorov žiadneho nášho dôchodcu ubytovaného. Ja by som bol radšej, keď to dáme do našej akcií a kúpime za to radšej, ja neviem, na každú akciu sú nejaké malinovky, čo stojí 30 eur a rozdáme to túto našim deťom. Vyjadrite sa vy. Teraz sme tam dávali 100 eur. 50 eur tam dávali. Keby sme tam mali niekoho ubytovaného. Tak to dáme jednému 100 eur, potom zase si vypýta ďalšie. Ja som za to, aby sme dali do našich akcií, tuto pre našich ľudí. Nikto viac sa nebude vyjadrovať? Ja dám hlasovať. Takže dávam hlasovať, kto je za to, aby sme prispeli nejakou sumou. Sumu nenavrhol nikto, takže treba, aby sa navrhla bude nejaká suma. Tak dáme 50 eur. Kto je za to, aby sa tam prispelo 50 eurami? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Ďalší bod, číslo 12, je bod rôzne. Ak môžem, tak by som začal týmto bodom ja. Aby si zobral slovo. Skôr než som nastúpil do funkcie starostu, tak starostu v Dlhej vykonával, túto funkciu zastupoval môj brat. Bolo to asi od januára do konca septembra. Vykonával túto funkciu bezplatne. Myslím si osobne, aby to teda nikto nebral, že teda je tu nejaké rodinkárstvo aj z občanov, aby si nemysleli, ale
aj podľa zákona prislúcha tému človeku, kto zastupuje starostu nejaké to obdobie, nejaká tá odmena. Ja bych bol za to, aby sa mu navrhla nejaká odmena, zaslúži si to. V obci sa urobili nejaké veci, urobilo sa parkovisko pred škôlkou, začali sa niektoré veci sa začali, zahájili, ktorých sa teraz pokračuje. Takisto sa urobilo cesta smerom na Borovu, tam pri krajnici, čo tam bolo vymleté od vody, zariadilo sa to, aby sa to zabezpečilo tam. Takže nejaká tá odmena by mu patrila. Výšku tejto odmeny nebudem stanovovať ja alebo určovať. Bol by som rád, teda keby poslanci navrhli nejakú odmenu. Môj názor je, že by si zaslúžil niečo. Môžem k tomu aj ja. Ďakujem za to, ale myslím, že sa obídem. Nech tie peniaze zostanú v obci, tak je zostali. Ja som proti odmene určite není, akože ono sa stalo za ten čas veľmi veľa a ja som bola veľmi spokojná aj s komunikáciou vo všetkým, takže ja určite nemám námietky proti odmene. Ja takisto. Môžu sa využiť v obci tie peniaze, nech zostanú tam. Ale hlasujte vy, nechcete. Ja navrhujem nejakých 500 €. Zahlasujme, keď si ich nezebere. No? Má niekto niečo k tomu ďalej odmene? Dobre, tak dávam hlasovať, to je za odmenu 500 € pre Radoslava Horváta. No. Proti, držala sa. Ďalším bodom je diskusia. Keďže mám slovo, tak by som si zobral zase slovo aj ja a v tej diskusii. Nastúpil som do funkcie starostu a teda riešili sa tu problémy ohľadom chodníka. Keď som do tejto funkcie nastúpil, tak na úrade boli 2 projekty. Jeden projekt bol na tento chodník urobený v roku 2016 a jeden to bol na celý chodník a druhý projekt bola urobená polovička v roku 2022. Na stavebnom úrade, keď som teda chcel tieto projekty nejak oživiť alebo niektorý z týchto projektov oživiť, povedali, že teda projekt 2016 treba celý prerobiť a už nevyhovoval, tak sa išlo do projektu v roku 2022. Obec Dlhá je v takej spoločnosti, sa to volá Malokarpatská spoločnosť, kde sa každý rok platí nejaký členský poplatok. Neplatili sme tam poplatok 5 rokov, som sa zúčastnil jednej schôdze tejto Malokarpatskej spoločnosti. Není sme jediná obec, ktorá tam neplatí členské. Tých obcí tam je asi 24, a teda zhruba 5 obcí neplatilo 5 rokov, niekoľko obcí 3 roky neplatili a tak ďalej a tak ďalej. Táto suma, ktorá tam za tých 5 rokov bolo 8 000 €. Čo sa mi zdalo teda dosť. Na tej schôdze tam odhlasovalo sa ďalších 500 € na dokončenie tohto roka, nakoľko teda nebolo na chod tej organizácie, neboli peniaze, tak sa tam odhlasovalo 500 €. To bolo 8500 € a od januára v tejto spoločnosti obec mala platiť členské 2000 €. Dokopy to bolo nejakých 10 500. Za 10 500 € v obci spravíme dosť veľkú časť chodníka, si myslím. Čo teda, preto sme ani tie peniaze tam akože nezaplatili. Keďže sa vybavovalo stavebné povolenie, čo teda sa dosť z toho stavebného povolenia už vybavilo, a teda rozprával som sa s tým manažérom tej karpatskej spoločnosti, takže nám nehrozí žiadny postih za to zatiaľ, že sme tam nezaplatili tieto peniaze. Čo bude s touto, či táto spoločnosť bude dostávať nejaké peniaze od štátu, tak ako to doteraz teda robili, alebo snažili sa vybavovať, nevieme, ale sú aj iné spoločnosti alebo iné organizácie, u ktorých my môžeme žiadať nejaké dotácie na výstavbu tohto nášho chodníka, čo teda sa budeme snažiť a riešiť cez tieto iné organizácie, kde teda bola aj prislúbená pomoc. Takže to je len k tomu chodníku, aby sa trošku ozrejmila situácia. Ďalšia vec by som chcel poďakovať tu prítomnému Miroslavovi Dubravcovi, ktorý mi pomohol, alebo pomáha veľmi pri prácach, ktoré sa napríklad vykonávajú aj v škôlke. Boli tu zakúpené preliesky, ktoré boli zložené, neboli dokončené. Tak toto som všetko som robil s pánom Dubravcom.
Zabetonovali sa tam nejaké časti tých preliezok, niektoré sa osadili, kde si to určila riaditeľka. Robila sa tam gumená podlaha pod hinčávky, tak to všetko pomáhal mi pán Dubravec, za čo by som mu chcel poďakovať takto verejne. Ďalej, jak tu bolo povedané, sa chystá sa kapusnica na Mikuláša a teda v januári bude zabíjačka, takže to sa ešte bude rozprávať. S touto kapusnicou pomoc prislúbili hasiči, bude to pred obecným úradom, takže tam je veľká pomoc od hasičov. Takže ďalej, čo sú také nejaké veci, čo sa v dedine robia, už tu bolo spomenuté, ako hovoril Dano, že sa tu robili nejaké veci v obci. Riešili sa tam, alebo teda pozerali sme pred bytovkami, nejaké nájazdy boli špatné, tie sme chceli nejak spraviť alebo dať nejak s tým niečo robiť, takže uvidíme, čo sa nám podarí, čo sa nepodarí, ako budeme na to finančné, takže plány nejaký sú, tak snad sa bude dať aj niečo realizovať z toho. Mohli by sme to dať naceniť aj toto parkovisko, teda keby súhlasili poslanci, aj tam tí nájazdy, dajme to aspoň naceniť. Keď chceme, aby som akože navrhoval pustiť, idem podľa cenovej ponuky, keď to nebude teda nejaké predražené, tak sa do toho pustíme, keď nie, tak nie. Tá zabíjačka obecná, tu by sme robili, nebudeme si zaťažovať obec poskytne kultúrny dom a starosta nás tým pomôže a maximálne nejaké energie v kultúraku. Ja s Vladom Mosbergerom to zafinancujeme s tým, že prvý rok to zafinancujeme my. Keď sa to osvedčí, už potom to môže robiť obec. Nechceme zase prvý rok, keby náhodou tam vznikol nejaký mínus alebo niečo obec dostať do minusu. Výrobky sa budú predávať, bude sa to robiť 12. 13. sa zabíja robiť výrobky, 13. sa to bude predávať. Samozrejme spravíme nejaké varené víno. Čo tu budeme? Vyskúšame to, chceme to vyskúšať, lebo ja som si pozeral bývalé zápisnice, čo tu malo byť pred 4 rokmi. Peter sa toho nechytil, ja by som chcel takéto veci tu robiť. Mohlo sa to, nerobilo sa to, vieš. Ja to chcem teraz tak zaužívať, my to s Vladom zafinancujeme. Keď sa to vráti, môže ísť potom pokračovať obec a zisk z tejto akcie pôjde potom pre obec a obec z toho bude financovať ďalšie akcie pre... A čo sa týka tých parkovísk, kľudne sa to môže dať tak na cenu, tak jak sme vtedy robili toto parkovisko pre môžeme. Ja si myslím, Rado, tam sa dá rúla, uloží zámková dlažba, vybavené. Tam vznikne možno 6-7 parkovacích míst a tí místa si necháme túto predkultúra. Áno, hovoríte o toto tam ja som počítal okolo 8 až. Tak, ja som odhadol 6, no, nemeral som to. Bolo by to veľká pomoc. To pomôže. Chceme to, môžeme osloviť samozrejme Joža, Mirádami, jak sa oslovovali tí firmy? Áno, mohol by si to Roman osloviť a my si môžeme... Bol zo Suchej, ten Bystrik tuším, Miro Adamiček tam bol, Volek a ešte voda do ten zavolal. A Fero Miklošovi tam tuším dával. Tam dal takú náhľadu. Ja poviem tak, my si to potom, keď dojde cenová ponuka, rozhádžeme do mailov a spravíme si pracovné zastupiteľstvo, odsúhlasíme, keď to odsúhlasíme, v marci sa to môže robiť. V apríli, podľa počasia sa to môže robiť. Takisto dajme na ceny nájazdy do tých bytoviek, tam sa to zapcháva a nájazdy sú úplne rozsypané, aby sa nestalo to, že spravíme tam nový chodník a potom budeme rozbíjať nájazdy a bude sa nám sypať chodník. Tam sú len z bokov tie kocky postavené. Tam sú len tie kocky a tam je ten betón je celé to rozbiť, dať tam rúry, vyšalovať, zalato. Pozeralo sa na to. 2 a 1 nájazd, že 2 sa budú robiť nájazd, 2 naraz a 1 sa spraví potom solo. Sú tam pod tými nájazdy, sú tie kocky normálne prevalené dole, takže to sa musí rozobrať, jednoducho to sa nedá spraviť len tak, že tí kocky nejak sa tam upravá, sa to musí rozbiť a po jednom tom nájazde robiť, aby tam mali tí ľudia kaďalej chodiť. A dajme si tak, že do konca, do polky decembra, nech dajú cenové ponuky, to by mohli za 2 týždne dať, ne? No však do polky, aby sme to ešte, v tomto roku, aby sme to stihli. No. Ja by som ešte teda... Tak to si spravíme pracovné. Nehovorím spraviť, odsúhlasiť a vybrať firmu. Vybrať firmu, nie spraviť, čo som spraviť až marec, apríl, nie. Marec, apríl. Ja by som ešte chcel k tomu chodníku sa vrátiť, neviem, či poslanci všetci to asi s tým neboli oboznámení, ak tu Dano spomínal, že sa dávala robiť cenová ponuka na ten chodník od bytoviek smerom až na Dolany. Na projekt. Na projekt, tak. Takže projekt by nás vyšiel 1650 eur.
Projektantka mi poslala cenovú ponuku, čo sa týka investičné náklady, orientačné investičné náklady bez DPH sú nejakých 39 600, nejakých 40 000 eur. Tam to vychádza na nejakých 300 metrov chodníku, takže budúci týždeň by som oslovil projektantku, aby spravila projekt, ktorý by mal byť hotový, aspoň takto prislúbila do konca februára a ako náhle bude hotový projekt, začne sa vyvolať stavebné povolenie a teda ako náhle budú vychádzať výzvy, tak do každej výzvy sme sa snažili nejak zapojiť, aby sme mali pripravený projekt, aby sme sa mohli zapojiť a teda žiadať nejaké dotácie z tých európskych fondov a uvidíme, čo nám vyjde a by sa mohol chodník spraviť celý. Je niekto proti tomu, aby sme dali tých 1650 za ten projekt? Keď ne, tak pôjdeme z vlastných. Ale nikto nemá proti tomu nejaké námietky proti tomu projektu, že zaplatíme ho. To je, nechcem povedať smiešná suma, Čak, ale veľmi dobrá suma. Dobre, ja si myslím, že sme dohodnutí. Ešte tu mám jednu žiadosť od pána Vrábel Robert, dlhá číslo 40. Žiadal, alebo oslovil ma pred jeho domom, by chcel, či by sa tam nemohlo osadiť jedna lampa, nakoľko teda býva na samém konci, teda predposledný alebo tretí dom od konca, tam není osvetlenie verejné. Rozprával som s ním o tomto. Doplnenie lampy. Tam je žiadosť, že pred Petrovým domom lampa. Oproti teba, čo to je Robovrábel? Tá cesta je celá vysvícená, tam je znovu ešte nejaká lampy dole, že to je nakoniec koľko lampa, ne? Ja sa pýtam akorát, že ktorý je to dom, Mielka mi to vysvetlila, že je pred Petrovou lampa a pred Teresku, takže... Neviem, či je pred Teresku lampa. Je. Áno. Je, ja som to bola pozrieť. Je tu teraz nasvítila sa ten pán? Není. Tak má to záujem? Toto je oproti teba. Oproti Petra, čo je to? Alebo oproti Petra. Modré auto, čo má. Peter teda musí vedieť, ak je to tam osvetlené, že či to je... Stále tá zmluva asi príde. Áno, ale doplniť sa to dá. Pozri si teraz v noci, tam je strašne veľa hlavy, ak som je dal nekaj dole. Tam je strašne veľa, tá ulica, to máš tady... Dole zrovna ne, ale keď ideš tuto do kopca, tam je väčšia tma. Prehodziť, že o to, aby sa mohol radšej prehodziť tam. Ja si myslím, že je to dobré. Chce to tam, Peter? Vy tam bývate, vy to musíte poznať, tie pomery, aké sú tam. Prípadne... Nie je problém. Nie je problém sa tam ísť prejsť. Ty si doľačil do ruku. Nie je to tam presvietiť. Ale bývajú sa, nechcú tam, tak už nebudem tam. Došlo, ja som to prednesol, a čo sa všetko vyjadral, ja som všetko. Len teda sú ľudia, ktorí tam bývajú, tak musia poznať, či je tam dosvetla, alebo nie. Je tam veľa Dobre. my sa tam rávame do 8, dokedy môžeme počasí do niekoho na všetko osvetlo. Keď to nechcú, tak nebude to tam. Keď chcete tam dať lampu, To je... tak sa opýtajte hlavne tých, ktorí to bude, lebo je tam Lipovská, To je vedľa Karabova. je tam Lipovská, je tam Emily Zakúrik a je tam pán Hariček a je doma. Čím tá lampa nebude baviť za ostatní, ne, že jeden to bude chcieť a ďalší traja budú mať s tým problém. Ale môj osobný názor by to čo? Čak vy ste najbližší a vy ste tu a vy to nechcete. Je tu niekto? Je tu niekto, kto to chce tú lampu? Je tam atomičná lampa, oproti mne. Je tu niekto, kto chce tú lampu. Ja som to prečítal žiadosť, ktorú pán donesol. Prelož tam mám. Tu je, víš čo, tu je nakoniec koľko lampa. No áno, ako tých lampí tu je dosť. Ako napríklad som išiel z Borovej a je lampa na stĺpe, ktorá je, bol brána do ihriska, tam je jedna lampa, potom je brána k Márnice, tam je druhá lampa a od tej brány k Márnice je stĺp asi 20 metrov, tam je tretia lampa, takže tam je to na okruhu, ja neviem, 40 metrov, alebo čo, sú 3 lampy, ani nie, takže... Prelož, ale hovorím, tam mám tu zase vznikol problém za druhým. Dobre, vyjadrili ste sa, to stačí. Ty dáš hlasovať? Nie, ty by si mal hlasovať. To je žiadosť, ktorá Či to len žiadosť? bola len tak donesená, že by sa si zistilo informáciu. Bola pre... Dobre, tak dáme hlasovať za túto žiadosť. Kto je za osadenie teda nového svetla, alebo za preloženie svetla? Jakého? Kto je za? Pred rodovým domom 40, myslím. Áno. Takže nikto, kto je za 0, proti? Zdržal sa nikto. Posledným bodom je záver dnešného obecného zastupiteľstva.
Ešte diskusiu si zabudol. Však diskusia bola teraz, som už hovoril diskusiu. Ale nič Nebude mať. Tak keď má niekto do diskusie niečo, nech sa páči. Áno. Jako? Či by sa nedalo vyriešiť tú zábradu, to tam ideme dať aj niekde, na ten most. Kde? budete robiť riešiť aj tie aj tak a tam je to nebezpečné. Kde? Boli maštali, dajú sa tam Jaj. a ja tak chodím tiež malý. Pri starých bytovkách. Strašne vysoko. A nespravíme tam jednoduchú vec, dáme tam rúru, uzavrieme ten potok, lebo zábradle z jednej strany, z druhej strany. Ty myslíš ten záradom, čo je ten On potok? myslí melioračný kanál, čo je. Tam ten vlastne, čo ide o... Áno. Čo Pri ona? starých bytovkách. To je normálne, všade sú tam, to je strašne hlboko. Ale či tam je po vode váhu, alebo... Nie, to majú... Cesty. Meliorácie... To majú cesty. Nie, my sme to vtedy písali, jedno sme písali, keď sme dávali vyčíslovať do potoka, jedno bolo po vode váha je potok a toto nám písali, že má druhá firma, to budete meliorácie. Áno, meliorácie, ale zábradlí tam robí... Je aj zábradlé správa Slovenská Myslíte, správa. tam, kde je tá železná lavička, čo je železná lavička, tam? A nebolo by jednoduchšie, teda keď ideme aj robiť chodník, aby sme nemuseli sa potom do tohoto železného starého mostu napájať, kúpiť tam betónové účka tam položiť, predložíme ten potok, tým pádom nám tam vznikne chodník, ktorý môžeme uložiť potom betónovom a dáme preč aj odtiaľ ten v zime šmiklavý, od spodu námrazavý most. Keď dáme tam 2 účka, do toho potoku vložíme 2 účka betónové, alebo teda betónovú rúru, to je jedno, čo by sa... Myslím, spraví sa cez to normálne. Áno, není asi obecné, ale... Moment, ale vy sa nerozumíte, vy dvaja. Ty hovoríš lávku z chodníka na chodník, čo pokračuje cez most. Áno. Ale tu teraz bol návrh od ľudí, od občanov, že zábradlie nad potokom, na cestu, vedľa cesty do zábradlí. Ten chodník je od potoka, od cesty 3 metre. Tak to je most. Ten chodník, ona nemá dôvody po tej ceste, aby sa spadla do toho. Ale ono by to bolo uzavreté. Ja, ty chceš ešte odlávku. My by sme to... Hej, to Slovenská správa cesta. Takto máme železný most. Rado, tuto je železný most. Toto ide potok, tuto je to hluchoprázdno, do ktorého padla asi nie. Tuto dáme rúru, toto zakrieme, bude tam rovina, ktorá sa iba pokosí. Toto preložíme tu takto konček vzduchoprázdno, dáme 2 účka betónové, otočené smerom dolu, vznikne nám tu priestor na chodník, toto bude celé uzavreté. Od cesty až po chodník bude vyložené. Áno, to bude celé zavreté. Lenže na druhej strane on hovorí, že môže spadnúť. To sa spraví sa jedno. Dá sa spraví iba zavreté z druhej strany. Dobre, oslovím. Ale tým pádom bude mať zavreté... Baroš, zavolám mu a dajú tam normálne aspoň nejaké zábrady. Slúbil aj hore, že vyložia aj to s tými betónovými šlapmi. To mi slúbil, takže... No počúvaj. Ja som to povedal, že tam ste všetko dokončili žlab, tak sa krúcil, točil sa. Nech sa nekrúci veľmi. No tak sa krúcil, ja som mu to spomínal, keď pred Kramplom robili tú vodu. Ja som povedal, že tam ešte to, čo tam betonovali tú cestu v kraji, že to tam je tak spravené, že ho doasfaltovať a vyložili to ešte s betónovými žlabmi ten jarok od tej cesty, od Galetky do Lenkovskej až po tú priepust. Tým pádom by sme mali zavreté aj túto stranu, aj túto, lebo teraz zase toto zaspravíme tu zábradlie a tuto niekto zase padne. Čo budeme robiť zábradlie z každej strany potom? Víš? Ale keď chodník ona nemá dôvody, áno, tu máš cestu, a po cestu máš podobať, tu spraviť takto zábradlí na cestu. Správa ciest, to je Jan. To je správa ciest. Oni o tom vedia a ja ešte tam budem telefonovať, nech si to dojdu spraviť zábradlí sem. Toto, čo ty hovoríš, tento Baroš, či slúbil to Baroš? Neviem, nemám to telefón, si zavodol doma, bola tam mám číslo ešte. On toto dobre ví o týchto žlaboch, ja som mu to pripomenul. Som rád, že si to pamätá, že to aspoň nepoprel. On to pamätá si, len sa krúci jak had. Ale vtedy to slúboval, že ešte toto nám tu spravíme, lebo to sa tam vymiela. Dobre, akože. No, bude ich treba tlačiť, ale teraz hovorím, som rád, že to aspoň nepoprel, že o tom vedel. On si to pamätá, len hovorím, tak sa točil z toho, že sa mu do toho nechce ísť, no, skrátka. Hovorím, má ešte niekto do diskusie niečo?
Keď nikto nič, tak posledný bod je záver. Dáme hlasovať? Nie. Končíš zase. Dáme sa hlasovať.